Ahoj Greg, ja som Ondrej z Košíc a toto je odkaz pre teba. Posiela ti ho jedna veľmi zlatá duša, ktorá ti to chce proste povedať túto formou, lebo asi jej už dopísali všetky perá a minula všetky čisté papiere, takže ti želá k tvojmu sviatku len to najlepšie, šťastie, zdravie, lásku, pohodu, aby ťa všetko zlé obchádzalo, aby sa ti už nikdy nepostavil, hej, nejaký zlý človek do cesty a aby jednoducho, vieš, ten život sa skladá vždycky z takých malých, krásnych chvíľ, takých malých prekvapení, takých malých zážitkov, ja hovorím z takých malých orgazmov, hej, takže nech sa ti z tých malých, krásnych detailov vyskladá niečo veľké, čo bude trvať. A ja ťa pozdravujem z Halmy Space v Košiciach. Tu je môj kamarát, hudobník Matej Starkov, on pre teba hrá živú hudbu. A máš ešte úlohu, hej? A to je McFlurry s lentilkami. Jo. Ahoj, čau.